Čaute ľudia, dneska som sa rozhodol, že natočíme video. Áno, po dlhej dobe. Keď na YouTube máme menej videí ako shortov, tak si poďme urobiť ochutnávku sladkostí. Máme ich tam presne 5. Iné som nenašel. Určite ste každý už jedli horálky, milí a no proste tie keksy a proste také veci. Borlák, v tanku som je. Takže dneska máme také 5 noviniek. Áno, tohto tu kamaráta všetci poznáme, že to je hašlerka, no ale tak no čo, už nič iné som nenašiel, no. Tak môžeme začať napríklad týmto. Malo by to byť belgické, keď mi to doneslo z belgické. Hlavne, že sem hovorí jak po fínsky, jak neviem čo. Skúsi otvoriť. Sa mi otvoriť nedá. Tak ľahko. No. Dobre, vražil by som to malo byť. To je greb? Či čo to je? To je asi greb. Aha, hej, no, to je greb, no. Poďme skúsiť aspoň jeden. Nedá ani vybrať, no. A teraz mi to vyskočí, to je zázrak úplne. Tak poďme na to. 3, 2, 1. Akože je to kyslé, ale nie až tak, ale strašne sú z toho trpké ústa. Dajem a pôjdeme na ďalšiu. Dobre, ako druhú sladkosť. Máte trošku cukríku v ústach. Si môžeme skúsiť napríklad toto je to Osangeli. Podľa mňa to bude chutiť ako tie také gumové hrobačiky, ale to som nikdy nemal. Tak to poďme skúsiť. Takže zatiaľ vidno, že nado mňou vyhrávajú sladkosti ako ja sama. Myslel som to tak, že akože oni sú silné, akože Nokia 3310 by sa skôr rozbila. No už to ide. No. To je proste to isté. Keď sa toho chytíte sa proste tých hmyzov jedlých. No akože nie tých žených červov. Ale ja na to urobím takú ochutnávku. Tieto stále predávajú v centre také proste. Čo je? To čo tu je? Sme dostali plus bonus, či čo? Ja. Čo to prilapilo? Dáme. A budem to skúsiť. Takže 3, 2, 1. To bolo také ľahšie ASMR. Tak tie isté, čo akože predávajú v každej Sintre. Teraz toto tu neviem ani čo to je, to sú také pes, ale zo z, nie zo s. A asi to bude do tých, čo ste si otvorili, či ako to fungovalo a proste som cukrík strel do úst. Potrebujem nožničky, chvíľečku. Dobre, už som tu, ideme na to. Vyzerá to veľko, určite to bude veľa cukru. Tak poďme sa skúsiť tento rúžový, takže také Peppa Pig. Dobre, poďme na to. 3, 2, 1. Ideme ešte raz. Sa pomýlil. 3, 2, 1. A teraz to zrazu lepko.
Neodporúčam. Strašne umelá chuť tomu. To strašne umelú chuť má. Zabudli sme ohodnotiť. K tomuto tu tak dávam, tomuto tu, čo sme mali prvé, dávam tak 7 z 10. Tomuto tu žralokovi, ktorý už je zjedený, tak jemu dávam tak 4 z 10. A tomuto dávam 2 z 10, vážne, páči sa. Ideme hašlerku, áno, hašlerku som aj ja jedol, aj vy ste určite jedli. To je jedna z československých sladkostí. Ale horálka je slovenská, nie československá. Poďme na to. Hašlerka proste 10 z 10. Ja to československá sladkosť je, no a to tu nie je československá, to je... A teraz neviem. Píšu som po slovensky, ale... Píšu som D, E, a ja neviem, či to je D, E, či to je Nemecko asi, alebo... Asi to bude, keď tam píše po nemecky, no dobre. Na tej hašlerky. Ja sa 10 odporúčam. To je... A strašne dobrá sa s tým mláska, takže kúp si hašlerku a vyprankuješ kamaráta. Musím to jesť, počkajte. No ešte som dačo zabudol povedať. Ku tomuto tu, čo som skúšala predtým, čo sa bolo najmenej ohodnotené, dalo by sa povedať, že to bola proste umelá šumienka. Šumienka do vody, proste umelá šumienka. To horšie nechcem ani jesť. A toto tu veľmi dobre poznám, no ale aj na Slovensku to predávajú, ale to majú také nohy a ruky a toto je dačo poľské. Ja po poľsky neviem, takže to asi neprečítam. Akože viem trochu, ale to nie je také dobré. Nedá toto, lebo sa mi proste... Je to... Normálne odtrhnem to. Sa nedá. Dobre. Musím dať pauzu, lebo to sa vážne nedá otvoriť. Keď to otvorím, pokračujeme. Dobre, otvoril som to, ale už som zistil, prečo to nešlo rozstrihnúť. Lebo tam už bolo to lízatko. Čo to je? Ale skúsime. Čo má stola? Nie je lízatko, to čo je? Musíme to ešte viac otvoriť. To sa neotvorí. Jaj. Dobre. Ďalšia pauzička a chvíľu pokračujem. Dobre, môžeme pokračovať. To spadlo na zem. Tu máme jedno kus. Som stala tu. Takže malo by to strieľať, keď som strieľajaca. Tak. 3, 2, 1. Ako by som to povedala, je to trošku kyslé, hej, ale no, nie až tak, no. Čo to sa mi dole? Tomu to dávam 9 z 10. Odporúčam. Keď pôjdete do Poľska, kúpte si Helena oranžada musujaca strzeľajaca.
Už je dobré. O chvíľu sa porieme, čo je na konci, musím to zjesť. Dobre, zistil som, že na konci je prášok, ktorý sa rozpadol z toho lisatka, ale bolo to dobré, iba kvôli tomu, že mám zamastené ruky. Tak kedy vyjde druhá časť, to ešte neviem, ale zakašíme. O chvíľu sa uvidíme, možno, tak zatiaľ čus.